Čaute ľudia, a ja vás dneska vítam u úplne nového videa a budeme tu mať konkrétne hru My Soccer Team z Robloxu. Tuto je to proste to isté ako FIFA alebo FC24, takže ako Ultimate Team, no a tuto môžete vidieť hneď môj tým. Potom išli by sme si asi odohrať zápas. No a tuto ešte môžete vidieť, že mám zatiaľ 6 bodov. Ono by sa mi to za chvíľu malo resetnúť. A sezóna končí za 24 dní a tam napravo máte rewardy, čo za to dostaneme. Takže už môžeme ísť asi na zápas. Takže tak, borci, už nám to načítalo a môžeme ísť na zápas. Tuto je naša zostava. A tuto bude ich zostava. On sa volá Sigma z FC. No takže ideme na tento zápas. Tuto už môžeme vidieť, ako sa nastupujú hráči. Takže borci, typek to asi livol. Takže sme vyhrali. Takže yes, máme výhru. Takže sme tuto. A ja by som si išiel možno odohrať ďalší zápas. Fúha. Asi idem, no. Takže ľudia, už ideme na zápas proti Pereba FC. Takže borci, toto je náš tým. A no hlavne potrebujem brankára, toto je jeho tým, no. Hrá nejakú divnú formáciu, takže môžeme ísť na to. Dobre, rozhrávka. Áno, hneď. Áno, to jak si ho pekne uberá. Dávaj, áno, pekná. Dobre, on po nás aj nejde, ten hráč. Už ma vybral loptu. Aj bež po ňom. Dobre, máš loptu. To sú fauly! No a keby čo tak toto sa ani... No, strela ide úplne vedľa. No a keby čo si, tak tuto sa nedostávajú ani žlté, ani červené karty, takže v pohode. Takže brankár ide vykupovať. Trošku sme si to rozohrali na krátko. Teraz musíme ísť tých tak, jak Prime Barcelona 2015. Ujoj! Typek sa ho tam snažili najskúsiť. Kam nie? Pozor na to. Pozor. Bež po ňom. Áno, dobre. Nech tam typek nič neskúša. Áno, typkovi sa to trošku laguje. Dobre. A bež. To bolo škoda. Mohol to mať, škoda. Dobre, už získal. Dobre, hej, fauly súdi. Dobre. Kebyže ho nesfauluje, tak vybežal som na bránu. Dobre. Skúsa tam nejako dobre dať. A tak to bolo dobre teda. To je môj brankár. Čo? On to nechal? Gól! Borci, dali sme svoj prvý gól! Je to tam, borci! Je to tam! Takže typeček už ide rozohrávať. Takže. Dobre, poď. Dávaj, hraj. To je dlhé, škoda. Budú mať auty. A typek to livol, takže my sme vyhrali, borci. Jupi. Takže ľudia. A ja som si našiel, ja som sa ku nim pripojil do skupiny a môžeme si otvoriť zlatý pack, borci, zlatý balíček. Poďme na to. Ideme. Áno. 1000 ťažko vydrených coinov. Borci, poďme, ideme na to, otvárame to. Poď nejaká dobrá. Poď, otvor to. Dobre, a teraz musíme
Borci 83 rating, na hrod je 83 rating. Ja si ešte pôjdem potom, a to asi nebudem točiť, to pôjdem len tak natočiť tie, teda som otvoril nejaké peky, padli mi tam všetko hrotoví útočníci, takže no tu už môžeme vidieť na hrote, kamo. A ono má aj nejaké skilly, keď má 70 rating, 70 plus rating, alebo niečo také, asi neviem. No, takže asi ideme na ďalší zápas. No a ešte som tu nejaké karty otvoril, títo hroťaci. 4. Ach jaj. Takže. Tuto máte tých 4 typkov. Aj tú smurfketku. Takže. Ideme na to. Už nám to našlo supera. Takže ideme na to. Rád by som videl, že aký má ten typek tým. Toto je náš tým. A typkov tým je... No, tento asi neukázali, tak nič. No, takže ideme na to. Typek si to dobre rozohral. Trošku mi daroval free loptu a dribbling, oho. Dávaj, bam. Spätná a brankár. Ankara Messi. Dobre, daj mu to už do čiary, nebudeme tu mesovať, či mesiovať. No, dobre. Dávaj, posúvaj to ďalej do počiare. Dobre. To bola výborná prihrávka. Pozor, áno. Bež, dávaj, bež, strieľaj, je tam, borci. Čo to bolo v bráne? On to chytil a ono to bolo v bráne. Ach jaj, toto nemohol byť faul, súdi. Ach jaj, súdi. No dobre, teraz máme 5, lebo z toho nič nebolo. Dobre, krátka rozohrávka. Dobre, dávaj. Áno, dávaj. Daj mu to tam. Áno, typek sa dobre tomu uhol. Dobre, bež, dávaj. Taktická prihrávka, áno. A daj mu ju tam už na hrota. Hľadaj roťako, no. No, dávaj. Áno, to je prihrávka. Áno, typkňa, sekačky. Dobre, nevadí, bež. Dobre, nevadí. Dobre, bežte po ňom, kto si po nej, či čo je to, nie je zač. Dobre, pozor, nesmie, dobre. Nehrám proti samým nubákom, borci. Nechcem hovoriť, akože tento typek je nubák, je dobrý, hej. Ale akože hrám proste hrám proti takým, ktorí sú proste slabší. Gól! To som len tak skúsil technickou. To jak tam poslal, to jak Prime Ronaldo. No, možno to do skackania trvalo 3 hodiny, ale tak čo už. To bola rozhodne brankárová chyba. Je vidieť, že má 48-čkového brankára. No čo už. Fúha, typek ma tu ináč skilluje. Myslí, že neviem kto Prime Messi. Ten je Prime Ronaldo, ten v tých žltých vlasoch. Pozor. Dobre. Čo sa stalo? Polčas? Áno, aha, teraz je polčas. Oni odpískali polčas, tak potom dobre. No, dobre. Dobre. Kamo, ale takto čo je za typka, bro? Však jemu vôbec nejde internet, ani Wi-Fi, ani telefón, všetko sa mu laguje, kamo. To jak? On má celý Roblox zalagovaný. Pozri sa, však on po mne nejde. Dobre. A on to lívol, ten typek. Tak potom dobre. No, on to všetci lívujú. Ach, je to taký núbacký, čo už. Teda núbací, nie núbacký, no. Takže, ideme sa pozrieť do týmu. Tu som sa chcel len pozrieť na 4 proti 4. Aj to by sme si mohli zahrať v ďalšom videu, takže ak bude veľa lajkov, tak si to môžeme skúsiť zahrať. Takže ja som sa chcel len pozrieť na formáciu
4, teda počkajte, nie na formáciu proste. No, chcel som sa pozrieť proste na 4 a na 4 proste, že aké sú tam formácie, na to sa idem pozrieť, neviem. Ako sa to... No nič, nechám to tak, no. Idem na to. Takže borci, máme tu ďalší zápas proti nejakom BB 80659. No, takže môžeme ísť na to. Takže toto je jeho tým. A toto je náš tým. No, takže toto je naša zostava, teda to je toho typka zostava. Takže môžeme ísť na zápas. Rozhodčovanie bežne za to. No, takže už sú tu rozhodčovanie nastúpení aj hráči. A už sa rozohral, takže poďme borci. No, dobré. Dobre, áno, ideme po krydle. Dobre. Ideme po krydle, áno. No. Pozri sa, sleduj to. Ty, jak hodil ten typek? To čo? Tak to musel dostať lak kámo všetkých čias. Neviem, ako musím vyjadrovať, dobre. No, k tomu sa nebudeme vyjadrovať a ideme ďalej na zápas. Prečo dávam také priority? Borci, ja hrám asi 10. zápas v živote, tak sa nečudujte. Čo, my sme dali gól? Áno, gól. A pozrite sa na to. Aha. Ty kokos, tak ten brankár, tak ten vôbec nevedel. Ten musel normálne, že skočiť na tú loptu, dobre. Dobre, prihrávka na krydlo. A to si nevšimajte, že môj mobil tam tak ďaleko nedovidí, s tým mám aj ja problémy. Teda proste mám problémy s tým, že mobil, že keď proste je už v Robloxe ďaleko proste, takže on tam už proste sa tam rozmazávajú veci a nie je tam nič vidieť. No. Dobrý center. Dobre. Áno. Škoda. Typek bež. Nie. To jak si myslím. Dobre. Dobrá prihrávka, dobre. Áno. Dávaj, ideš. Dávaj. Sekačky, áno. A sekačky, bam. Dribbling, a bam. Ja som to chcel tej typkyni prihrať. Pozor, dávaj. To komu dal ten typek? To on si to len tak... Oni majú priamak, no. No, takže... Pozor. Nesmie. Tak to som mal iné šťastie, on to trafil do tyčky. Fúha. To som mal iné šťastie, pozor, no, tento by si poslal. No, takže, dávaj, vykopovaj to, no. Dobre, máme roh, ja moc tým centrovaním neviem pracovať. No, center. Ach jaj, som to nechápem. Počkaj, to je brankár? Toto je brankár. Ja taký, že to je obránca a to je náš brankár. Nie. Pozor, hlavne, aby tam nedobehol. Super, dobre. A teraz ideme zase s brankárom. Bežíme a nerobí sa. Pozor, už to... Dobre. Ešte, že to vykopol. Tak ten typek, kamošak, on beha za loptou len. On to nevie hrať. Dobre. Do čiary, áno. Sekni a daj to tej typkyni. Áno, dávaj. Už. Nie. Dobre, bež typkynia, áno. Ronaldo Chop left foot. Pozri sa, bam. Aké skilly. Bam, a power shot a gól, borci. Áno. A typkynia môže robiť aj oslavy. Tu jak oslavuje. No, takže vyhral som. Takže ľudia, myslím si, že by sme už mohli skončiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ja si ešte teraz chcem zahrať nejaký zápas asi. A bol by som rád, kebyže dáte like, odber a kebyže dosiahneme do konca tohoto roka aspoň 50 odberateľov. Takže a ten 4 proti 4 mod si otestujeme. Čaute!